Stroje času sa stále vyskytujú iba vo filmoch a pre ľudstvo i dnes, v 21. storočí, predstavuje cestovanie časom niečo nereálne. I napriek tomu sa však v dejinách vyskytuje viacero podivných prípadov, kedy ľudia údajne porušili pravidlá plynutia času a ocitli sa tak v budúcnosti alebo v minulosti. Čo je na týchto príbehoch pravdivé a čo vymyslené, je len na fantázii a úsudku každého z nás. Fotografia z roku 1941. S touto fotografiou ste sa už určite na internete stretli. Priaznivci teórie cestovania v čase ju zvyknú ukazovať ako dôkaz toho, že na nej vidíme muža z modernej doby. Fotografia zachytáva otvorenie mosta Sound Fork Bridge z roku 1941. Medzi ľuďmi nápadne vystupuje mladý muž, ktorý má slnečné okuliare a moderne vyzerajúce oblečenie. Skeptici poukazujú, že hoci sa na prvý pohľad mužov štýl obliekania vymyká, v skutočnosti zrejme nejde o veľkú záhadu. Slnečné okuliare prišli do módy už v 20. rokoch a aj jeho tričko zodpovedá oblečeniu, ktoré zvykli nosiť športovci v 40. rokoch. Mnohých nadšencov však tieto vysvetlenia nepresvedčili. Aký je váš názor? Chaplin's Time Travel. Ďalší známy prípad, ktorý vzbudil na internete veľké rozrušenie, uzrel svetlo sveta v roku 2010. Práve vtedy si írsky filmár George Clark všimol, že na DVD s filmom The Circus od Charlieho Chaplina z roku 1928 sa nachádza niečo podozrivé. DVD totiž obsahuje aj zábery z premiéry filmu v Los Angeles a v určitom momente na nich môžeme vidieť ženu, ktorá si pri uchu drží nejaké zariadenie a zdá sa, ako by hovorila. Clark túto scénu nahral na YouTube pod názvom Chaplin's Time Travel. Video spôsobilo značný rozruch a fanúšikovia teória cestovania v čase tvrdili, že zachytáva ženu, ktorá jednoznačne v ruke drží mobilný telefón. Existuje však aj logickejšie vysvetlenie. Ako poukázali mnohí skeptici, prístroj, ktorý žena drží, je s pravdepodobnosťou načúvacie zariadenie a v tej dobe nebolo jeho používanie ničím neobvyklým. John Titor. Meno John Titor sa začalo objavovať niekedy v rokoch 2000 až 2001 na viacerých serveroch. Malo ísť o muža, ktorý tvrdil, že prichádza z budúcnosti, konkrétne z roku 2036. Titor uviedol, že je na úteku pred vojnou a tvrdil, že sa do minulosti dostal v stroji času. Priložil aj návod na jeho zostrojenie a ponúkol tiež viacero informácií o budúcnosti Zeme. Podľa neho existuje viacero paralelných vesmírov, kde sa historické udalosti odlišujú od toho nášho. Titor však predpovedal, že Ameriku čaká v roku 2004 občianska vojna a spoločenské nepokoje súvisiace s voľbou prezidenta v tom istom roku. Po skončení vojny sa Spojené štáty mali rozdeliť na 5 častí a v roku 2015 mala podľa neho doraziť krátka, ale krutá tretia svetová vojna. Tieto predpovede vyvolali veľkú dávku skeptizmu a neskôr sa, ako už dnes vieme, ukázali ako falošné. Niekoľko súkromných detektívov sa pokúšalo vypátrať Titorovú pravú identitu, ale nepodarilo sa im to. Niektorí ľudia však tvrdia, že Titor bol skutočný cestovateľ v čase. A to, že sa nenaplnili jeho predpovede, súvisí práve s tým, že o nich dopredu informoval. What? What the fuck? Andrew Carlson. V roku 2003 malo dôjsť v Amerike k zatknutiu istého Andrewa Carlsona. Toho chytili pri pochybných obchodoch na akciovej burze. Príslušné orgány mali podozrenie, že sa dopustil tzv. Insider tradingu, teda zneužívania dôverných informácií v obchodnom styku. Uskutočnil totiž viac ako 120 mimoriadne rizikových obchodov, ktoré ale vždy vyhral. Carlson sa však bránil veľmi svojrázne. Tvrdil, že pochyby na burze poznal, pretože prišiel z budúcnosti a konkrétne z roku 2256. Polícia mu na to pravdaže neskočila. Bolo však jasné, že Carlson vedel o pohyboch akcií dopredu. Svoj kapitál $800 dokázal premeniť na neuveriteľných 350 miliónov. A to len za 2 týždne. Ako dôkaz chcel Carlson vyšetrovateľom prezradiť, kde sa skrýva vtedy najhľadanejší terorista Usama bin Laden. A tvrdil tiež, že im poskytne liek na AIDS. Tieto rozprávky mu polícia neverila. Neskôr však za Carlsona zaplatil kauciu záhadný muž a cestovateľ v čase navždy zmizol.
Muž z Taurédu. V roku 1954 mal muž, ktorý sa snažil dostať cez colnicu na letisku Haneda v japonskom Tokiu, trochu problémy s colnými agentmi. Nebolo to preto, že by zabudol niečo vyhlásiť na svojom colnom formulári, ale preto, že tvrdil, že je z krajiny, ktorá neexistovala a mal na to pás a pečiatky. Jeho pás pochádzal z krajiny menom Taured, o ktorej tvrdil, že sa nachádza medzi Španielskom a Francúzskom. Keď colníci vytiahli mapu a spýtali sa ho, či má na mysli Andoru, nahneval sa. Povedal, že áno, umiestnenie bolo správne, ale Taured existoval najmenej už 1000 rokov. Nikdy nepočul o Andore. Na noc dostal hotelovú izbu, zatiaľ čo sa policajti snažili prísť na to, čo sa deje. Aj keď pred jeho izbou boli vyslaní ozbrojení strážcovia, muž do druhého rána zmizol. Jeho pas, ktorý bol uložený v bezpečnostnej kancelárii na letisku, bol tiež preč. Úradníci nikdy neprišli na tajomstvo muža z Tauredu. Čo si myslíte vy? Je cestovanie časom možné? Alebo sa jedná o výplody fantázie nejakých bláznov? Ja osobne viem, že niektoré z týchto príbehov sú fake, ale myslím si, že je to zaujímavá téma a rozhodol som sa na to spraviť video. Takže ak sa ti páčilo, zanechaj like a odber. A ak by ste chceli pokračovanie týchto neuveriteľných príbehov o cestovaní časom, napíšte mi to do komentáru. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, môžete zanechať like a odber na môj kanál. Taktiež sa môžete pridať do našej facebookovej skupiny. Odkaz máte v popise. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu.